ľudánky a kvetinky. Videl som video, kde nejaký pán pristúpil ku Šimečkovi staršiemu a čisto pre účely tohoto videa a čisto technicky a len informačne a s prepáčením za použitie výrazov vynadal mu tam do kokotov a skurvisynov. A mal tam na ňo dosť teda povýšenecký, inkvizičný, agresívny tón. Šimečka, hej, počúvaj ma, kto ti tu je svinia? Kto sú Slováci, aké svine? No ty evidentne, národa. Pozri sa na seba. Ty sa pozri na seba, ty kokotka so svojím synom pojebaným. Čo, jak sa mnou rozprávať? Čo? My sme sa nepotýkali. Zmizni. Čo, kto zmizni? My sme Ty sa nepotýkali. Čo sa tu pojebaný, dovoluješ? čo nadáva Čo na sa Slovákov. dovoluješ? Chod do riti. Ty s tvojou Čo si to ženou, dovoluješ? Martička, nech vráti peniaze. Že by som si ťa nafotil? Nech vráti tvoja mater, táto moja suka, peniaze, ty Že by kokos. som si ťa nafotil? Progresívny počkaj. skurvý syn aj s tvojim synom pojebaným. Určite, teraz ja vám tu, chlápetka moje, nejdem moralizovať, že ako sa to kto s kým slušne vypráva, nevypráva, pretože zdanlivo by ste si mohli myslieť, že ja mám toho čo najmenej povedať. No v niektorých ohľadoch áno, ja som používal ďaleko horšie výrazy v minulosti, bol na to dôvod, bolo to účelové, ale hlavne ja som s tými ľuďmi reálne niečo mal, čiže to bola interakcia. Tento človek na tomto videu pristúpil ku Šimečkovi staršiemu, ku otcovi Michala Šimečku, nepoznal ho, poznal ho z internetu a začal do ňoho proste jebať s prepáčením. Doslova, že jebať. Hen to bol odpad u mňa. Veľa z vás mi poslalo toto video, aby som sa vyjadrujem sa. V žiadnom prípade nepodporujem takéto konanie. Je to to najhoršie, čo môžete urobiť, lebo nie len, že nabíjate zbraň druhej strane, ale vy nemôžete, hovorím, ja to kľudne porovnám sám so sebou, ja som známy XY konfliktami, z ktorých som nikdy nezačal ani jeden, nikdy v živote som nezačal takto konflikt. Presne toto je cesta, ako nezačínať konflikt. Konflikt môžete manažovať alebo ukončiť, ak chcete. Ale prísť ku niekomu a jebať do ňoho za jeho politický názor, vulgárne mu nadávať a referovať k jeho rodine je presne to, čo tá druhá strana chce a na tomto vás nachytajú. A ja s takýmito ľuďmi nemám nič spoločné, dištancujem sa s nimi, nechcem s nikým nič mať. Ak je niekto takýto medzi mojimi fanúšikmi, ja som vás teraz klamal, tak klasicky sa môžete zobrať a vypadnúť, ja nebudem nikdy nikoho držať. Ja budem vždy otvorený, priamy a ku každému a budem presadzovať vlastný meter. Nie, v mojom vlastnom svete budem presadzovať rovnaký meter. Považujem to za chybu, nebolo to na nič dobré, vôbec nechválim nejakého chlapa neznameného, ktorý prišiel a vychýlil z pršku nadávok na Šimečku staršieho a potom sa zobral a odišiel, keď Šimečka vytiahol telefón. Takže ten chlap sa ešte aj dosral, je zbabelec. Ale tá najhlavnejšia pointa, kvetinky. Vy robíte tento človek, ja ho nejdem súdiť, podľa mňa je blbec, ale ja ho nejdem súdiť, keď tak chce konať, nech tak koná, mne to nevadí. Ja by som to nerobil a mojim fanúšikom to odporúčam silne nerobiť, pretože nadávkami násilím nič nevyriešite. Nič tým nevyriešite. Nadávkami, pozor, človeku, s ktorým nič nemáte, pristúpite k nemu na ulici. Moje video o Plačkovej napríklad bola účelovka. Hej, to bola účelovka, hraná účelovka, splňuje to svoj účel. Ideme ďalej. Dve hlavné chyby, kvetinky, dve hlavné chyby, ktoré tento pán urobil a odporúčam vám ich nerobiť. To je len môj pohľad, len moja rada, ja nikomu nič nekážem. Šimečka, Michal, aj jeho otec starší, aj ich dedo, najstarší, neviem, či ešte žije alebo nežije. Oni tie veci robia, lebo môžu. Presne tak, ako sa teraz všetci sťažujú na islamizáciu a výmenu obyvateľov v Európe a že pakistánsky gang tu znásilnil 250 000 bielých dievčat po dobu 20 rokov. Áno, hovoril som o tom pred rokmi a bol som označený za neonacistov, homofóba. Teraz to prasklo, teraz sa to deje, všetci sú ticho. Tí moslimovia, a teda tých 89% z nich, ktorí znásilňuje 12-13 ročné biele dievčatá, oni to nerobia len tak sami od seba. Oni sa do tej Európy nedostali len tak sami od seba. To im umožnila iná, nad nimi stojaca, hierarchicky stojaca iná náboženská sekta. To sa nedieje samo od seba. Všetci, ktorí teraz ukazujú zase na dôsledok, zabúdajú na príčinu. Teraz sa to momentálne týka všetkých strán. Týka sa to strany Smer, Hlas, SNS, Republika, všetkých Mazurekovcov, všetkých. Na nikoho neútočím, predtým zase začne niekto plakať nejakú soju z očí. Ukazujete na dôsledok, ale bojíte sa ukázať na príčinu.
Bojíte sa, stále sa ešte bojíte. Môžete dôsledok riešiť 10 krát, ak ho vyriešite, vráti sa 11 krát, pokiaľ ste neeliminovali príčinu, minimálne ak ste o nej nehovorili. Teraz od tej islamizácie, ktorá je všade prítomná, a áno, poväčšinovo bieli ľudia umierajú na uliciach s prerezanými hrdlami a dievčatá sú znásilňované a už potom nemôžu mať deti, lebo sú traumatizované a tak ďalej. Ale o tom vám Zuzana Kovačič-Hanzelová nikdy nepovie. Tak toto isté platí o pánovi Šimečkovi, ten istý princíp. Vy sa idete vyzúriť na Šimečku staršieho, on to robí, lebo môže, lebo chce, lebo je mu to umožnené a má krytie. Vy krytie nemáte. Vy ako priemerný občan, pôvodne demograficky bieleho etnického etnika sa nemôžete brániť, lebo to máte v zákonoch. A tie zákony sa volajú protiextremistické verbálne zákony. To znamená, že nejaký znalec označí vaše konanie za verbálny extrémizmus a skončíte s podmienkou ako ja, alebo skončíte v base, alebo pôjdete do väzby. Pokiaľ tento zákon nebude zmenený, alebo vymenený, alebo nebude vymazaný, nikdy sa nebudete môcť brániť. To znamená, že časom sa budeme dostávať viac a viac do situácií, kde niekto povie, nejaký starý Šimečko povie, ja? Však ja som tam stále, som si tam slušne niečo nakupoval v Kraťasoch z igelitku more a prišiel ku mne nejaký debo a nadával mi do kokotov a skurvisinov s prepáčením. Šimečka má úplnú pravdu. On tam stál, nech jaký on nič nerobil. Vy ste, každý, ktorý ku nemu príde, toto urobí, je blbec, hlupák a retard a škodí sám sebe a škodí spoločnosti. Toto sú ľudia, s ktorými ja nič nechcem mať. V žiadnom prípade by som nechcel mať niečo s takým človekom, ktorý toto robí. Šimečka to robí, starý Šimečka aj mladý Šimečka to robí za to, že je im to umožňované zákonom